Takže čauko ľudia, vítajte pri našom novom videjku a dneska som sa rozhodol, že si natočíme Minecraft z novej najnovšej verzie 0.14.0 Boot 7. Už tu mám nejaké svety, tak, že to si nevšimajte, to je moje sesternice a tak, to mám všelijaké, to amen. Mám to seklo. No a už to ide. Dobre. Dobre. Takže v tejto novej, najnovšej verzii sú dávkovače. Ako môžete vidieť. Teraz som na kreatívu a práve ste videli, ako som môžem otvárať čestku, vážení. Áno, konečne sa dá otvoriť na kreatívu čestka. Toto mám iba tak provizorne. A tuto mám svoju dedinku. Prečo? No, nevadí. A to je môj provizorný domček. Sú tu nové tieto a ešte sú tu aj tieto, ako sa to povie, tieto nádoby, alebo čo to je, sú tiež nové. Tak, ďalej, tuto mi odráchol creeper a tuto som sa to snažil obpločiť, s tým ešte kamarát pomôže. Jak toto video sleduješ, môj kamoš, no tak my musíme už tú dedinu urobiť. Lebo toto bude náš YouTube svet. Tento YouTube svet, to bude náš YouTube svet, ako budeme tu proste na tomto svete natáčať. Ďakujem tým, čo mi dali lajky, je to veľmi povzbudzujúce a veľmi sa teším z toho a ja vám teda idem ukázať, čo je v tejto novej verzii nové. Sme späť a teraz si ideme ukázať tie novinky. Čo je úplne najlepšie, už môžete si cheatovať a tak v kreatívu, musíte mať špeciálne cheaty na to a proste si to iba takto nasadíte a máte brnenie. A ďalej, teda je tu nový mob. Tak tento mob je aj na počítači, ktorý vám aj môže pomôcť, aj nie. Je to čarodejnica, na vás hádže elixíry, niekedy zle, niekedy dobre a už sa spánuje sa najviac, keď si dáte príšery na maximum, tak sa vám najčastejšie spawnuje. Dobre, ďalšie sú tu tieto vecičky, toto nie, toto a tak ďalej. Ešte by sme tu mohli dať toto a toto, to sú zatiaľ nové veci, čo ja viem. Napríklad namiesto tohto, napríklad si dáte takto, tak, a do toho si dáte napríklad násypku. Je to super, do tejto nádoby vám, keď vám do nej naprší, tak vám sa tam sama naleje voda, to máte, keď môžete si načítovať vodu, tak a tak.
No proste, teda ďalej. Dropper a vyhadzovač sú skoro rovnaké, iba že ten otvor môžete si všimnúť, čo je tam. Každý funguje ináč, no ani síce. Do nich môžete dať toto a toto, tak, takže skúsime najprv dropper. Dropper, alebo vyhadzovač, ten vám to vyhodí oveľa ďalej, ale dropper vám to vyhodí, pardon, dropper vám to vyhodí iba tuto, čo ten vypaľovač vám to vystrelí až tam, tuto. Je to dobré, ale pri nejakých puzzloch, mapách a tak. Piesty tu zatiaľ nedali, čo je veľmi zlé. Ale pridali tu, ktoré si na ich počítači, ten tiež je nový, takže si ho tu dáme k týmto vecičkám novým. Ďalej, čo sa mi tiež veľmi páči, je to, že si môžete na seba nasadiť hlavu alebo pumpkin. Tu som ho mal, kde som ho mal. Proste pumpkin si môžete na seba dať. Môžete si dať toto, alebo toto, alebo toto, alebo toto, alebo toto. Ako vidíte cez pumpkin úplne tak ako na počítači. Cez nejaké headky vyzeráte máte normálne vidíte a proste na survival je to úplne epické a to sa mi tiež veľmi páči. A ďalej by som tu mal ešte nejaké novinky. Minecarty s vecami. Potom tu máme, kde máme koľaje, ja som zabudol už. Koľaje máme, počkajte, pohľadám koľaje, kde sú tie koľaje, rýchlo, tu sú. Máme viacero druhov koľají, tieto. Koľaje sa vlastne nezmenili, sú stále rovnaké. A tuto máme vozík s TNTčkom, áno vážený. Ten keď príde na nášlapnú dosku, tak on vlastne vybuchne. Môžem to názorne predviesť. Ako môžete vidieť, už sa podpálilo a vybuchne. Ďalej je tu vozík s násypkou, ten presne neviem na čo slúži, ale sa mi to seklo mi to. Môžete tam dať napríklad toto a môžete to posunúť a ono vám to prejde uniovca. Ďalej, ale no tak. Ďalej je tu vozík s čestkou, tak tiež výhodný. Do ňo si môžete tiež niečo naukladať a posunúť ďalej. A to by bolo asi všetko, čo som ešte neukázal.
asi všetko nové. Nič nové sa tak nezmenilo. A ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Dúfam, že mi dáte aspoň nejaké lajky. A mám vás rád a teším sa pri našom ďalšom videjku. A čauko. Čauko.